Takže čaute ľudia, vítam vás od dnešného videa a dneska si zahráme challenge, ktoré mi vymyslel môj kamarát, takže díky Smakík, ako kúkaš toto video a myslím si, že môžeme ísť na to. Takže prvá challenge je Edgar No Move, teda na každú challenge si dám asi 3 hry, ešte uvidím, ale asi 3 hry, takže poďme na to. Takže akože mám tu celkom na to robiť, takže neviem, ako to dopadne. No, tak som asi cooked. Kamo, ja s ním pokúsim sa tým. Kamo, toto musím tímovať, kamo. Kamo, toto ak vyjde, tak bude, že najviac lucky, kamo. Kamoško. Kamo, dám mu tým. Kamo, poď. Ty vole. Kamo, Chester, musíš prežiť. Back on the grind. Kamo, Chester musí prežiť, inak som kúk. To je posledný kúk. No poď. Musím. Kamo, sorry, Chester, musel som. Kamo, ja som zradil. Ale kámo, top 5 na prvú hru, kámo. Kámo, nevyznám. Nevadí. OK, takže ideme na hru číslo 2, kámo, zase tu mám nejakých tryharderov. Kámo, minulú hru som mal actually celkom luck. Kámo, počkaj, nie je to to. No to asi neprechytím. Či? Pokúsim sa. Ja som mám cube. OK, teraz ideme. Takto. Ha! Zabil. Kámo, idem tam za stenu. Ešte netreba, alebo ešte nie. Už idú, sa už fajtia, kam, že by kill, no asi nie. Som kúkut asi. Yes? Kam oni ma niektorí nechávajú proste. Tak asi som kúkut, kámo. Odskočím do ušu. Bude bezpečný, kámo. Top 5, kámo. Poď top 4, kámo, to budem asi považovať za úspešnú challenge. Kámo, mám ho na prestíž 2, takže to musím dať. Ne. Kámo, mne to dal idle disconnect, keď som sa hýbol akurát. Kámo, dúfam, že sa môj bot nepohol. Kamo. No oni ma asi skočí. Kamo, výborne. Kamo, nej. Gadget. Dobre. Kamo, let's go. Tak nič. Kamo, top 4, výborne, kamo. OK, takže máme tu hru číslo 3, kámo, zase celkom najetý, ale kámo, oni ma proste niekedy ma proste nechajú. Že by idem potom kúsovi. Kámo, on tam avkuje. Už neavkuje. No nic, tak ten ma nenechá, kámo, ani za nič. To je zradca. To je zradca, to je kebabka. To je úplný bot, kámo. No neviem, asi túto challenge považujem za úspešnú. Fúha, neviem. Neviem, môžete sa povedať v komentároch, môžete napísať, ja neviem, či je to úspešná challenge, ale ja si myslím, že hej. No, druhú challenge, čo mi tu kamarát pripravil je kámo, že Spike bez útočenia, proste no attack. Kamo, tak ja mám Spike na prestíži, takže ten je tu. Neviem, ako to chcú urobiť, ale
Kámo, ja si kúpim tento kaktus. A pokúsim sa to tak urobiť, no nic, kámo. No, takže hra číslo 1, kámo. No, konečne sa môžem hýbať, ale... Kámo, ja neviem, asi som si mal, kámo, ja neviem, čo som mal robiť. Kámo, mne to stačí kempiť proste iba, takže tak... no attack. Počkaj, že... Keby dal ten gadget s bafískou, tak sa to hľadá. Kámo, ja nemôžem útočiť, nechoď po mne. Kámo, nechoď po mne. Eskáviť, dúfam, že si eskávam. No nic, no tak kámo. To je hodne. To je veľmi potlakom. Ja tak si tam hodím kaktus. Dám si sem kaktus, nedám si sem kaktus. Kámo, jak to do killu mám dať? Kámo, mám sa zamaskovať proste. Kámo, ja som... No tak to nepodobňujem, kámo. Som si na kaktus. Zran. Kámo, môžem chodiť. Kámo, tu sa bojím, že niekto bude. Ale není. Není, kámo. Kámo, ja neviem. Kámo, ja nechcem tímovať, lebo nechcem byť taký zlý, kámo. Kámo, neviem, ja sa to nechcem hrať jak bot s tímovaním, ale kámo, jak mám vyhrať akože no attack, bro. No tak to som. Ježiš, ja som dal to, čo, a to aj tak. To aj tak som kámo, koľký som bol. No a 5. to nie je až také zlé, ale... No, neviem. No, takže poď druhá hra, kámo. To už by som aspoň, kámo... Neviem, mal by som sa pokúsiť, takže uvidíme. Kámo, ja chcem vyskúšať takú jednu, kámo, šelnú vec, že... Kámo, môžem sa stať. Kámo, takto budem. Tak si ma všimol. GG, no poď, kámo, ďalšia, tretia hra už, kámo, ale... Edgarovia, kámo, to bude moje priateľka. Kámo, neviem. Kámo, takto som absolútne pokazil. Túto challenge určite považujem za neúspešnú, kámo. Toto je fakt hard, môžete si to aj skúsiť, ale to je fakt hard, kámo. Takže tretia challenge, kámo, je z El Primo. A je to El Primo, proste no attack tiež. Ale ja rozmýšľam, že akú gadžetka. Celú minulú challenge som to na tým rozmýšľal. Kámo, skúsim s týmto asteroidom, to bude možno lepšie, kámo. Gadgetov môžem útočiť, mi kamarát povedal, takže to je jediné, čo môžem použiť asi. No a tak, no kámo, som tu na mide. Ja to skúsim hodiť jeden asteroid. To bude lepšie ako za hodenie asi. A za hodenie to by som musel počkať do konca. Proste niekedy nejaká malá. No a teraz je to trochu fukt, kámo. Ja neviem, aký. Poď! Ale aspoň to hitlo, kámo. 6. miesto, GG. No dobre, ďalšia hra, kámo. Neviem, či to sú boti, ale možno aj ono. Je to aj na 6? No dobre, asi som. Ja ti pomôžem zničiť 6, kámo. Nie, on ide po mne. On ide po mne proste. Mám to asi bot. Lebo on sa volá, že zlatý bažantka. Kámo, nice, tu sa zabili. Wow, nie. Kámo, dobré, ale top 3 not bad, kámo. Top 3 not bad, kámo, poďme ešte na poslednú hru. No tak poďme otestovať, či to funguje aj na čestky alebo nie. Ne, nefunguje. Shelly. Nie, nechoď. To trvá strašne dlho, kým to tam dopadne. Ale zase
lepšia jak tá druhá. No nič, kámo. Nie, ja som myslel, že to pošle na tom na Willow. Fú, kámo, tak by som to zobral. Dám jednu. Ježiš, ale ja som nechcel na ten Willow. Tak teraz som cooked. Absolutne cooked. No a taká sa ratákajú tým, takže... GG, Nani. Kámo, túto challenge fakt neviem, či považujem za to prvú alebo zlú, kámo. Toto fakt neviem. Tak, kámo, čo ja viem? Neviem, môžete rozhodnúť vy, lebo toto fakt neviem, či sa ratá. Takže môžeme ísť na ďalšiu challenge, ktorá sa týka Mortisa. A je to Mortis Only Gadget, takže uvidíme ako. Toto si myslím, že by mohla byť reálne challenge, ktorá by sa možno aj dala vyhrať, kámo, keby som to nejak vykempila. Na konci by ostali proste dvaja ľudia. No neviem. Už som sa skoro nechcel hýbať, neviem prečo. Kámo, dal som mu. Výborne. Kaj Only Gadget znamená, že sa asi nemôžem hýbať, alebo čo? Asi ne, asi ne. Bo ja mu povedal môj kamarát, to je moc easy. Nájsť ďalší Q-ball zafili. Kámo, tohto reálne môžem zabiť. Wait. Kámo, boua. Kámo, pekne. Kámo, ja ho budem naháňať. Ježiš, aby som sa tak zadešoval za ním. Juj. Ojoj. No dobre, ponaučej asi nechodiť. No tak 6 GG. 6 by som aspoň mohol zničiť. No top 7 celkom ubierajú zo začiatku. Dobrý hit a už tu je ty vole Berok. Dík, že si mi to zničil. A ja nebudem. Nie. Kamo, jak? Nič to 5, kámo. Poď ešte jedna hra. No ty vole 42 prestíži, no neviem. Poď aspoň tú čestku si zničím. Brálne skoro všetky tieto challenge budú o kempení. Akože tie čo už boli, sú aj o kempení. A teraz som sa pozeral preč a zistil som, že je tu Edgar. Ten ma zabil. Dobre, ideme na predposlednú challenge, čo je 5. A tá challenge sa bude týkať ďalšieho môjho Prestige 2 brawlera, je to Piper. A je to Only Auto Aim, takže toto, fúha, neviem. Toto bude ťažké, ale zas aspoň môžem strieľať, len musím auto aimiť proste, takže uvidíme. Kámo, 71 Prestige. Tak poďme na to, zautojíme na čestku. Fúha. Toto bude veľmi ťažké. Ježe, na čo mierim? Čak to nemôžem. Kamo, ja neviem, či to aj dám vôbec. No kamo, ja som taký zvyknutý. Som s ňou pošte pušoval tú prestíž dvojku. No tak toto je absolútne cooked, ale myslím si, že toto by som mohol dať lepšie. No poď, kámo. Ty vole, Masters. Rank 35. Ak stretneme toho Mortisa, tak som... Juj, nechcem mieriť. Tak som absolútne cooked, kámo. Takže by kill? Radšej nie. Kámo, auto aim, ale s Piperkou. To bolo, že s nejakým Edgarom alebo na čo. Toto je Mortis. Poď, kamo, ja ho dám. Kamo? Ne. Kamo, musím. Ty kokos, kamo, toto je kokos. Ja mám kill, ty vole. No
kámo, teraz by som aj odskočil cínou. Niekedy, ale vlastne som zistil, že ja moc odskakovať nebudem, keď ju musím autoimiť. Takže tak. Kámo, Frank. Kámo, ja mám hypeku, to jak sa mi podarí našetriť. Hypeku s autoimom, kámo. Ja myslím, že táto hra mi nemusela byť až taká zlá. Ale nemôžeme stretnúť toho Mortisa. Kamo? Poď. Ježiš, ja som zamieril. Kamo, ja by som tak na ňo skočil z hypeku. Asi. Top 6, kámo, poď. Top 5, výborne, Edgar niekam naskakuje. Tam sa letí so Starnovou, výborne. Starnova hvala. Táto hra. No, to je ten auto. Poď. No way. No way. No way. Kámo, nie. Kámo, poď. Kámo! Top 2, kámo! Na Prestige 2. No, teda auto aim iba. Kámo, to jak som dal, kámo. Skúsime ešte last, ale toto bola veľmi dobrá hra, podľa mňa. Ty kokos, tiež vyzerá na to lobičku. Ale minulú hru ma prekvapilo, že nevyhral ten Master Mortis, kámo. Feng na to som skapal. Nechcem vidieť. No hej, na tejto mape to je ešte dosť ťažké, kámo. Ale kámo, tá minulá hra bola veľmi dobrá, kámo. To sa ma baví aj táto challenge. Je celkom zábavná, lebo proste akože dá sa. Tá no move challenge bola ale s Edgarom dobrá. Kámo, keď tam so mnou teammatili, ale to som musel, kámo. Lebo to by ma inak zabilo. To bol inak úplne kúkt. Nie, korov nerobí tu. Nie, Starnová. Nie, nechod. Kámo, ja by som nečakoval, či tam nie niekto puší. Proste, to asi. Čakaj. Nice. Čakaj, že by? Nie, kámo, on mal range väčší jak ja. A ja však nie, ja som čakal. No, takže toto bolo 5 challenge. No a teraz ideme na proste úplne, že final challenge. A to je úplne tá najťažšia. Max. Bez healovania. Proste nemôžem sa healovať. Kamo, takže toto bude veľmi ťažké. Mám aj 6 winstery, kamo. Takže to asi lúznem. Proste ja budem musieť furt strieľať, keď dostanem damage. Kámo, neviem, či si aj na to zvyknem. Kámo, ja si na to možno nezdvyknem. Akože, asi je to možné, kámo. Ale budem si musieť šetriť úteky. No. A na toľkýchto hapkách už musím ostať. Ja sa proste nedohýlim. Kámo, ja by som sa tak rád dohýlil. Taký zvyk. Ja to radšej budem spomínať. Kam dohýlujem ma to, keď na túto? Káže tu. Bože nie. Mám top 6, poď. Ešte top 5, aby mi ostal byť stránka. Dobre, nevadí. Tam top 5, na to, že je to úplne to najťažšie asi. Taká sa. No kámo, poď, mám tu pár botov. Takže tak, no keď mám full hapka, tak je to celkom chile. Keď ma niekto hitne, tak je to kúkt. Nestačí vlastne len campiť. Tak
kto si hitovať. Dúfať, že na mňa neskočí. Nikto z nich. Poď. Kámo, ja som taký bot. Ja ho idem. Ja to risknem. Dobre. Ho. I Mysteria. Ono pulo. No, GG's. Dobre, poďme na last hru. Kámo, mám tu aj botov, kámo, myslím. Už moc neviem rozoznávať botov, ale si nepamätám, podľa čoho som to určoval, ale podľa mňa je tu pár botov. Kámo, zlatý bažant, to je bot, určite. Kámo, je to zbytočné hity. Kámo, no tak toto som úplne pokazil. To som reálne urobil, ako keby na slovo to vyzeralo. No nic, tak máme po všetko. OK, no tak toto boli všetky challenge teda, ktoré mi dal kamarát. A ak by ste mali nejaký nápad aj vy na video, tak by ste to mohli kľudne napísať do komentárov a to si myslím, že je pre dnešné videjko všetko, tak čaute.